Uvažovali ste niekedy nad tým, prečo sa vám nedarí schudnúť napriek tomu, že ste v kalorickom deficite? Viete, prečo sa napríklad diabetikom chudne oveľa ťažšie ako zdravým ľuďom? Na toto všetko sa skúsime pozrieť v dnešnom videu. V prvom rade sa skúsme pozrieť na to, čo sa deje, keď príjmeme nejaké jedlo. Takmer každé jedlo, ktoré zjeme, obsahuje nejakú formu cukru. Častokrát to ale ani nemusíme vedieť, pretože napríklad škroby nemusia mať pre chuťové receptory typickú sladkú chuť, no napriek tomu majú vysoký glykemický index, čo znamená, že ich telo premení na glukózu, teda cukor, ktorý sa cez steny tenkého čreva dostávajú do krvného obehu. Typickým príkladom nesladkej potraviny s vysokým glykemickým indexom je biela múka. Preto diabetici oveľa viac bojujú s príjmom múky a sacharidov, než s príjmom bežného cukru. Ak chceme, aby sa škrob premienial pomalšie na cukor a tým nevytváral také prudké výkyvy cukru v krvi, je dôležité ho jesť v kombinácii napríklad s vlákninou, ktorá vytvorí gélovitú substanciu a bráni okamžitému vstrebávaniu sa cukrov do krvného obehu. Jednou z možností je konzumácia čerstvého ovocia a zeleniny, ktorá okrem cukrov obsahuje aj vlákninu. Paradoxne ale podobný účinok majú napríklad aj tuky, preto z glykemického hľadiska je napríklad pre diabetika oveľa lepšie zjesť biely rožok s bravčovou masťou, než ho zjesť len suchý. Samozrejme, nasýtené mastné tuky majú mnoho iných nevýhod, preto konzumácia týchto tukov z dlhodobého hľadiska nie je práve najlepšou voľbou. Keď sa už teda dostal cukor do krvného obehu, krv putuje krvným riečišťom celým telom vrátane pankreasu, ktorý zistí, že je v krvi glukóza prostredníctvom tzv. Beta buniek Langerhansenových ostrovčekoch. Toto spôsobí sériu krokov, ktoré povedú k následnému vylúčeniu hormónu nazývaného inzulín do krvného obehu. Čím je v krvi viac cukru, teda glukózy, tým viac inzulínu sa do krvného obehu vylúči. Príroda to bohužiaľ zariadila tak, že bunky nášho tela obsahujú špeciálny inzulínový receptor. Na to, aby mohla teda glukóza vstúpiť do buniek tela a tým byť využitá na energiu, musí jej receptor podráždiť inzulín. Keď sa tak stane, bunka vytvorí akýsi prieduch, cez ktorý môže glukóza vstúpiť dovnútra. Tým sa hladina cukru v krvi zníži, čo zistí pankreas a zníži tým aj produkciu inzulínu. U diabetikov druhého typu je však problém v tom, že ich bunky majú poškodené inzulínové receptory, alebo bunka inzulínový receptor vôbec nemá. Preto aj keď sa ho inzulín snaží odomknúť, prieduch sa v bunke nevytvorí. Cukor z krvi sa preto nemá ako dostať do buniek a hovoríme, že telo má inzulínovú rezistenciu. Glukóza preto zostáva v krvi a jej koncentrácia sa zvyšuje, na čo pankreas reaguje zvýšenou produkciou inzulínu, pretože si myslí, že je cukru viac, lenže netuší, že to bohužiaľ nepomôže, pretože sú poškodené samotné bunky. Nakoniec môže byť pankreas z toľkej nadprodukcie inzulínu aj nesmierne vyčerpaný. Tu treba povedať, že jedinými z buniek, ktoré na absorpciu cukru nepotrebujú inzulín, sú mozgové bunky, teda neuróny. Ich primárnym zdrojom energie je práve cukor a bez neho by nedokázal fungovať. Zrejme si teda príroda povedala, že kým stihne pankreas vytvoriť inzulín, ktorý doputuje do mozgu, aby zabezpečil vstrebávanie cukru, môže byť už neskoro a tak tieto bunky absorbujú cukor pomocou iných transportérov, ktoré nie sú na inzulíne závislé. U cukrovkárov druhého typu ale nastávajú dva problémy. Síce mozog ako jediný znižuje koncentráciu cukru v krvi, ale z celkového energetického príjmu dokáže spotrebovať len asi 20%. V krvi sa preto stále bude nachádzať aj veľké množstvo cukru a aj inzulínu, ktorý je hormón a teda ovplyvňuje v mozgu aj mnohé ďalšie procesy. Napríklad inzulín hrá v mozgu dôležitú úlohu pri regulácii neuroplasticity, učenia sa a pamäte. Dlhodobé vysoké hladiny inzulínu teda môžu ovplyvniť mozgové bunky, čo môže byť spojené s neurodegeneratívnymi ochoreniami, ako je aj Alzheimerova choroba či kognitívny pokles. Dlhodobé vysoké hladiny inzulínu v krvi sú tiež spojené s metabolickými poruchami, ktoré môžu ďalej ovplyvňovať náladu prostredníctvom tvorby serotonínu, ale aj mentálne zdravie. V kombinácii s tým, že napríklad svalové bunky nedokážu kvôli vlastnej rezistencii prijať cukor, nemajú dosť energie, telo je vyčerpané a nevládze. Druhým problémom u diabetikov druhého typu môže byť naopak nízka hladina cukru, tzv. Hypoglykémia. Mozog má síce mechanizmy na to, aby mal vždy dostatočné zásoby glukózy a rôzne zásoby napríklad vo forme ketónov, ktoré dokáže využiť ako alternatívny zdroj energie, avšak v prípade dlhodobého nízkeho príjmu cukrov, napríklad pri hladovke, sa môžu tieto zásoby znížiť natoľko, že sa to prejaví na funkcii mozgu. Počnúc s bolesťou hlavy či zmetenosťou, až po to,
že ak sa okamžite hladina cukru nezvýši, môže to viesť ku hypoglykemickej kóme a trvalému poškodeniu mozgových buniek. Preto ako vidíme, ani príliš nízka hladina cukru v krvi nie je práve najlepšia. Poďme sa však teraz pozrieť na to, čo sa ďalej deje s cukrom, keď sa im podarí vstúpiť do buniek. Cukor sa v bunke využije primárne na energiu. Tá samozrejme napríklad v svalových bunkách závisí aj od aktuálnej fyzickej aktivity. Ak je fyzická aktivita nízka a cukru je viac ako telo potrebuje, premení sa cukor v pečeni a svaloch na glykogén, teda zásobu na neskôr. Mohli by sme to prirovnať napríklad ku komore, kam si jedlo odložíme na neskôr a keď ho budeme potrebovať, môžeme ho okamžite skonzumovať. V prípade, ak je ale cukru aj po premene na glykogén stále veľa a žiadna fyzická aktivita sa nekoná, telo po naplnení zásob glykogénu, teda tej našej komory, začne všetok ďalší cukor premieňať na tuk a ukladať ho do dlhodobých zásob. Telo vie, že cukor je skvelým zdrojom energie, preto si ho radšej uloží, ako by ho malo napríklad vylúčiť. Tieto dlhodobé zásoby si môžete predstaviť ako mrazničku, kam si uložíte potraviny, ale povedzme si úprimne, keď chcete variť, v prvom rade si vyberiete veci z komory, prípadne si mäso radšej kúpite čerstvé, než aby ste čakali, kým to z mrazničky rozmrzne, aby ste ho mohli použiť. Podobne to funguje aj v tele. Najsmutnejšie na tom je, že aj keď sú tukové bunky rezistentné na inzulín, a teda priame príjmanie cukrov z krvi, dokážu tukové zásoby ukladať. Premena cukru na tuk totiž prebieha v pečení procesom, ktorý sa nazýva lipogenéza, pri ktorej sa tvoria triglyceridy, teda hlavná zložka tukového tkaniva. Tukové bunky teda absorbujú tieto triglyceridy a ukladajú ich vo forme tukových zásob. Najsmutnejšie na tom, napríklad pre diabetikov je, že je to práve inzulín, ktorý podporuje lipogenézu, teda premenu cukru na tuk. Samozrejme toto sa deje u každého človeka a preto, ak máte kalorický deficit, ale vysoký príjem cukru, vaše telo produkuje vysoké dávky inzulínu, ktoré sú zodpovedné práve za premenu cukrov na tuky a tým sa jeho zásoby nevedia znížiť. Diabetici to majú len o to horšie, že aj keď ich bunky by cukor potrebovali, pre inzulínovú rezistenciu sa tento cukor nedokáže dostať do buniek a zvýšené hladiny inzulínu v krvi budú podporovať len premenu cukrov na tukové zásoby. Okrem cukru by sme si mali strážiť aj príjem tukov, pretože príliš vysoké dávky tuku sa tiež ukladajú do tukových zásob. Tu ale treba povedať, že každodenný príjem tukov je nesmierne dôležitý. Telo ho okrem iného využíva napríklad aj na tvorbu bunkových membrán, hormónov a ďalších dôležitých molekúl v tele. Jeho nadbytočný príjem je ale zbytočný a telo si ho len uloží vo forme energetických rezerv. Ako sa teda telo zbaví zásob tuku? V procese zvanom lipolýza. Opäť prichádza na scénu pankreas. Ten, keď zistí konkrétne v alfa bunkách, v Langerhansenových ostrovčekoch, že je v krvi nedostatok glukózy, teda cukru, zastaví produkciu inzulínu a okamžite začne s produkciou glukagónu, ktorý má presne opačný účinok ako inzulín. To znamená, že glukagón v prvom rade aktivuje rozklad glykogénu na cukry, teda začne míňať zásoby z tej komory a keď sa minú, tak v tukovom tkanive už rozkladá triglyceridy na mastné kyseliny a glukózu, ktorá sa následne vráti do krvného obehu. Taktiež glukagón v pečení podporuje tvorbu ketónov z mastných kyselín, ktoré môžu byť použité ako alternatívny zdroj energie najmä pre mozog, o čom sme už pred chvíľou hovorili. To teda znamená, že ak chcete schudnúť, nestačí sa vyhýbať mastným jedlám a tukom a byť v kalorickom deficite. Ten vám spôsobí len vyčerpanosť a stres. V prvom rade potrebujete aktivovať tvorbu glukagónu a tú dokážete aktivovať bohužiaľ len nízkou hladinou glukózy v krvi. Totiž klesajúca hladina cukru v krvi je hlavným stimulom pre uvoľňovanie glukagónu. Naopak, inzulín má inhibičný účinok na alfa bunky, čím znižuje produkciu glukagónu. Ak teda konzumujete sladké, bude aj hladina inzulínu vo vašej krvi vysoká a produkcia glukagónu bude nízka a spôsobí to, že sa tukových zásob nikdy nezbavíte. Tu žiaľ opäť ťahajú diabetici za kratší koniec. Ak totiž ich energetický príjem nie je dostatočne vyvážený, aj keď sú v kalorickom deficite, ich telo produkuje vysoké dávky inzulínu, keďže pankreas si myslí, že je príliš veľa cukru v krvi, ktorý ale blokuje tvorbu glukagónu a bez neho sa tukové zásoby nedokážu spotrebúvať. Prvým krokom je ale pre všetkých zníženie cukru v krvi, predovšetkým toho rafinovaného, pretože napríklad cukor prijatý v ovoci a zelenine je prijatý spolu s vlákninou a teda tou gélovitou substanciou, ktorá bráni okamžitému vstupu cukru do krvného obehu, ale postupne sa uvoľňuje a preto sa ani hladina inzulínu, ktorý môže za priberanie, tak prudko nekolíše.
Ak by vás zaujímalo, ako sa môže v bunkách vytvoriť inzulínová rezistencia, poviem len toľko, že čiastočne to bohužiaľ ovplyvňuje genetika, ale do veľkej miery aj nesprávna životospráva. Stres, ale tiež vnútorný viscelárny tuk, ktorý obklopuje vnútorné orgány, je metabolicky aktívnejší a okrem iného tvorí hormón leptín. Chronicky zvýšené hladiny leptínu ale podporujú zápal a chronický zápal spôsobený viscelárnym tukom je najvýznamnejším faktorom práve pri rozvoji inzulínovej rezistencie. Jedna dobrá správa na záver je ale tá, že počet tukových buniek sa v tele počas dospelosti štandardne výrazne nemení. Sú proste len naplnené tukom. Vedecké štúdie tiež ukazujú, že neexistuje nič ako mŕtvý tuk, z ktorého by telo nedokázalo schudnúť. To sa môže stať len v extrémnych prípadoch, ako je napríklad nejaká vážna nehoda a podobne. V tom prípade by ale dané tkanivo začalo odumierať a vznikala by tuková nekróza. Kým neodumiera a je zásobovaná krvou, pri správnom nastavení procesov sa dá týchto zásob vždy zbaviť. Preto vám držím palce, vytrvajte a skúste si nájsť nejakú alternatívu k tým sladkostiam. Želám všetko dobré.